Takže vás zdravím u tohto videa. Dneska sa nachádzame Basis of Hradec a pôjdeme linku 15, smer letisko. Takže si zavrieme dvierka. Samozrejme si odbrzdíme. A môžeme odísť za stávky. Tu je tu trošku iné ovládanie, pretože smerovky dávate Qčkom a Ečkom. A ja som moc naučený na tvrdé I dať smerovky a na Cčko. Už to má pekne hlásenie, vtedy toto nemalo hlásenie, tento autobus. Takže škola SNP, ale nikto tu není, takže môžeme ísť ďalej. To ste nevideli, že idem na červenú, to ste vôbec nevideli. Kolegu pozdravíme. Takže nasleduje zastávka dopravný podnik. Dopravný podnik. Tu nezastavujeme, pretože tu nikto ani není. A chlapci, pohneme sa dneska. Haló, jeď blázne. Jeď už, ty vole. Kámo, ja som nechcel za to z druhej proste autobusovej hry natáčať, pretože vidíte, akí sú tu ľudia. Vidíte, akí sú tu ľudia proste. Na čo mám natáčať z takej hry, more? Keď mi zničia celé natáčanie. Ak sa nemýlim, tak linka 15 vedie stadeto. Akože dávno som to už nehral, tak viete, ja si už moc nepamätám. A napíšte mi, z akej hry si mám zahrať nasledujúce video, čo je vlastne zajtra. Pretože zajtra zase natočím videjko. Už budem vlastne každý deň natáčať. Už budem skôr pravidelne ten obsah tu robiť na YouTube. Pretože ja chcem dosiahnuť aspoň tých 100 odberateľov, viete. Ale tak najradšej, kto by nemal sen proste dosiahnuť 1 000 000 odberateľov. Ale to by ste museli dávať odber a like. Samozrejme nikoho nenútim dávať odber a like. Len aby ste vedeli, že nikto nenúči. Ale tak, ak sa vám videjko páči, tak samozrejme ho tam dajte. Samozrejme, zatiaľ videjka needitujem, to ste si aj mohli všimnúť. Že videjka zatiaľ proste needitujem. Bo ja vlastne nemám ani čas editovať si tie videjka. Lebo ja chodím do školy, viete ako. Za to sa nemusí nikto hanbiť, že chodí do školy. Aby ste si nemysleli teraz, že som nejaký kid 5-ročný, čo tu natáča. Mám roky natáčať na YouTube. Mám na to roky, ľudia, proste. Ale tak do komentáru si napíšte svoj názor, chápete? Ja vám svoj názor proste neberiem, nikto vám neberie svoj názor. Tak ale v komentároch trošku slušne sa rozprávať by som vás poprosila. Ale viete, potom ja dostanem za vás žltý dolár a nemôžem natáčať. Chápete? Ale to už téma proste mimo. Čo vám poviem? Ešte pár zastávok a sme u konečnej. Kámo, ja neznášam túto zákrutu, ľudia. Napíšte mi vy, či toto máte radi, tento okrúhlik. Tu zabáčame doľava a tu už bude vlastne letisko. Tu je Delnický dům. Nezastávame, lebo tam nikto není. Letište. Konečná zastávka, prosíme, vystúpte. Takže kto si nevystúpi, tak je to jeho problém.
pretože ja idem ďalej. A idem sa s vami rozlúčiť napríklad na toto letisko. Keď sa to už volá, že letište, tak sa tu s vami dúfam, že môžem rozlúčiť. Zabrzdím si to. Takže, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ ahoj!